čas vianočný, čas nákupný, všade sa niečo deje, akcia, kam sa pozrieš. My sme však zašli do tepla a navštívili jednu nezvyčajnú módnu prehliadku, ktorá sa konala v trnavskom hoteli Holiday Inn. A predstavte si, modely tam predvádzali krásne ženy a nie vychudnuté a zamračené profesionálne modelky. Táto akcia je také naše poďakovanie nielen našim zákazníčkam, ale aj vlastne všetkým tým babám, ktoré sa zúčastnili tejto celej akcie z toho titulu, pretože nebolo ľahké tie baby prehovoriť, aby sa postavili pred 120 žien alebo teda 240 očí zvedavých. A sú to teda bežné ženy, také zo života, žiadne manekínky. Úmyslom nebolo predviesť naše šaty na modelkách, ktoré vzadu musíte zošpendliť alebo priviazať, aby im to nebolo veľké. Zmyslom tejto prehliadky bolo ukázať šaty na ženách, ženách plnokrvných, ženách krv a mlieko, že naozaj na nich tie šaty môžu byť pekné. Je to tu úžasné, chodím sem každý rok, vždy sem vyberiem minimálne pre dvoch, troch členov rodiny nejaký vianočný darček, nemusím chodiť po obchodoch, je tu super party a všetko sú tu baby, ktoré nás bavia a chodím sem každý rok a naďalej budem. No vlastne toto je už taký tretí ročník a každým rokom sa o krôčik zväčšujeme. Je jedno, či vážime 20 kg alebo 70 kg, v každom veku sa môžeme pekne obliecť, slušne obliecť a hlavne módne obliecť. A nebol to ten typ prehliadky, po ktorej by vám prišlo ľúto, že vy také oblečenie nemôžete mať. Súčasťou bolo i malé pohostenie, sprievodný program, veštica a najzaujímavejšia časť sa odohrala na záver. Tým, že im umožníme nakupovať so zľavou pred Vianocami, aby nemuseli veľmi zaťažiť rodinné rozpočty, keďže majú určite kopu iných výdavkov, chceli sme sa im takýmto spôsobom poďakovať a kvázi za nákupné ceny im dopriať to, čo si chcú kúpiť.